aby, nehnevajte sa, niekto išiel za ministerkou na zahraničnú cestu. Doslova a do písmena sa jej dokázal votrieť do limuzíny. Zapísať, počkajte, ale odkiaľ ste, z akých novín ste? Ja som zástupca všetkých daňových poplatníkov, ktorí platia túto vašu luxusnú pracovnú cestu. Len sa chcem opýtať, že... A pani Šimkovičová. Poviem vám pravdu, že ma zarazila činnosť ochrankárov diplomatických misií v danej krajine, pretože takýto človek by mal byť bez myhnutia oka zastreľený. Ja presadzujem jednu vec. Ja osobne som za okamžité vystúpenie z Európskej únie. Ja okamžite som za okamžité vystúpenie z NATO. Ja okamžite som za vojenskú a politickú neutralitu Slovenska. Politici, ktorí tvrdia, že poďme jednostranne my, 5,5 miliónový národ, odísť z Európskej únie, tak vlastne hovoria, že chcú zvýhodniť producentov Česka, Poľska, Maďarska na úkor našich výrobcov a našich ľudí, našich zamestnancov. Som konšpirátor.